Príbeh legendárnej mafie práve začína. Od ulic Lost Heaven v Mafii 1 až po Sicíliu v Mafii All Carter. Toto nebude obyčajná séria. Toto bude život v mafii. Ak sa chceš stať členom mafiánskej rodiny, sleduj sériu a stále sa spolu so mnou kráľom mafie. Takže čaute, moje meno je Ovo a ja vás vítam pri pokračovaní sérii Mafii. Na začiatok by som sa chcel ospravedlniť za minulé video, spravil som tam niekoľko chyb pri strihu. Hlavne je to, že som si to zabudol pozrieť znova a vydal som to. A tým by som chcel vlastne odkázať aj svojmu budúcemu ja, nebuď lenivý čurák a pozri si to znova, aby si nerobil takú istú chybu. Takže ja som ti nejaký lenivý čurák, tak tu máš, debile. Idem si ja po vodu. Idem si radšej dať prestávku. You what? Takže nebudeme to naťahovať a ideme tým pamrdom rozbiť auta, lebo nám sprasili taxík a musíme sa za to teraz pomstiť. Ideme v tejto super káričke, ktorá dúfam, že aspoň nejak pôjde. By the way, ešte sme ani nezačali a už nás idú pokutovať za rýchlosť. Máme v takéto super káre. My sme odhodili pálku. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Ani nechápem, jak sme v takej káre išli rýchlejšie, než sme mali ísť. Asi kvôli tomu, že sme išli z kopca. No teraz to zober, ty. No dobre, takto. Schováme si to a môžeme ísť ďalej. Tak. Nastúp si. Ty kokos, no kým to naštartuje, tak to trvá. A ideme ďalej. No by the way, konečne sme vlastne na mieste. Jasné. Díky. Inak, by the way, všimli ste si, dal som si oblok, lebo sa už pomaly stávame členom mafiánskej rodiny, čo je náš zámer a potom sa bude náš zámer stať sa stať sa kráľom mafiánskej rodiny. Bude dať sa otvoriť? Takto. Veľmi zaujímavé. Zase nejak čupnúť, mal by sa tak čupnúť. Tak to je taký veľmi veľký slabok, keď som ho raz udrel a umrel. Tak vyťahneme si pálku a ideme to tu pekne rozmlátiť za náš taxík. Tu máš. Pekne im to tu poškodíme. Veľmi si to užívam. Tak im rozmlatíme všetky autá. Tak to by bolo, ideme semkaj. A poškodíme tak auto, ako nám oni poškodili auto. Alebo vlastne taxík. Takto, posledné auto. A pak im nahádžeme koktejly na tie ich auta. Čo to on zozadu mlatím aj spredu pekne. Tak. Teraz vyťahneme molotovy. Tu. Jeden. To je všetko. Máme sme jeden. Tu máme ďalší molotov. Máme už iba baseball pálku a už by to asi mohlo aj byť. Takto.
všetky auta okrem tohto vybuchli, ale ešte musíme počkať asi kým toto vybuchne. Čo tebe sa tak vám nechce vybuchnúť? Ideme sa navštíviť donútra? Jak tu bude čilujú. Rozmátime vás všetkých. Radši zdrámet. Utekáš, ak nemáš zbranie, mám pálku. Blázonik. Máme ísť teraz niekde? Máme ísť, paráda. Utekáme čo najrychlejšie. Áno, čo najrychlejšie, kým naštartujeme, tak aj prídeme do toho Sarieho baru peši. Môžeme utekať. Konečne sme došli do toho baru, som si myslel, že nikdy v živote nedojdeme. Ty kokos. Tak, pekne zaparkujeme. Vystúpime. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se. Šlo všechno hladce? Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráků. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morelo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě nesklaval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. By the way, ukončili sme kapitolu, kde sme im sprasili auta, ako nám oni sprasili taxík. A tu by som to aj ukončil. Keď sa vám video páčilo, dajte prosím vás like. Ak ma chcete podporiť, dajte odber a zanechajte mi komentár, ako sa vám páčilo toto video. Toto video bude kratšie, keďže si myslím, že s prvým videom som to dosť prehnal, čo sa týka dĺžkovo. A tu by som to ukončil. A ešte raz sa vám ospravedlňujem za predchádzajúce video a tu by som to ukončil. Čaute.